Ahojte a vitajte pri najnovšej epizóde relácie Prihraj lístok dnes z Jamy Levovej, kancelárie riaditeľa pro hokeja Richarda Lindnera. Pozdravujem. Richard, ahoj. Viacero tém, niektoré zaujímavé z pohľadu marketingu, ale jedna vážnejšia. Budeme sa rozprávať o hráckých zmluvách. Poďme ale takou ľahšou témou začať. Na čo sa môžu diváci tešiť? Minulý rok sme tu mali Winter Classic, ja som bol súčasťou tejto akcie podľa mňa veľmi vydarená napriek počasiu. Môžeme očakávať v nasledujúcom období opäť takúto veľkú akciu? Samozrejme, Tipsover Liga bude chystať sprievodnú akciu roka, aj tento rok. Bude to v januári, 19. januára v Trenčíne. Veľký All-Star event, kde a použijeme veľmi podobný koncept, aký sme použili pred dvoma rokmi v Poprade. Čiže zapojíme dve obrovské slovenské legendy, ktoré poskladajú vlastne a svoje dva all-star tímy z našej Tips Pro Ligi, spomedzi Tips Pro Ligových hráčov a, Kúžem, a nastúpia prezradiť? proti sebe. Ne, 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 ešte neprezradím, kto. Asi tých typov aj z regiónu Trenčianského môže byť niekoľko. A samozrejme, že, že bude k tejto veľkej akcii, bude jedna veľká tlačovka, kde predstavíme všetky detaily. Ale čo sa dnes dá povedať, je, že sa vraciame vlastne k osvedčenému formátu, kde nastúpia hviezdy vo formáte 3 na 3. Takže bude padať veľa golov, na ktoré sa isto diváci budú tešiť a nemôžu chýbať súťaže zručnosti, ktoré budú opäť veľmi originálne a nie také, by som povedal, bežné, ako, ako bývajú počas takých tých tradičných all eventov. A vnímaš návrat ľudí na štadione viac, ako to bolo z pohľadu návštevnosti minulý rok, ako je to začiatok tejto sezóny, sa mi zdá, že celkom ľudí ten hokej ťahá na tie zimné štadióny. Áno, ten trend je výborný a my sme vlastne Prichádzali do tejto sezóny a sú asi také tri podstatné veci, ktoré sa oproti minulej sezóne zmenili. A to, že by som povedal divácky, takú a trápiacu sa Žilinu nahradila a veľmi atraktívne Michalovce, ktoré, kde naozaj hokejový ošiel a, a bol a, a dokonca aj začiatok sezóny a Michalovce naozaj veľmi dobre išiel a myslím, že doma ešte neprehrali. A, a tá atmosféra na tom štadione a to, čo vlastne prinášajú Michalovce do ligy, je, je naozaj obrovská. A druhá podstatná vec bola, že na Mikuláš minulý rok počas prakticky celej základnej časti odohral zápasy mimo svojho domáceho štadiona, ktorý sa rekonštruoval. Takže, takže Mikuláš je doma, to znamená, že samozrejme, samozrejme to je veľký benefit. No a v neposlednom rade samozrejme príchod Slovaná Bratislava, jedno z najslavnejších tímov slovenský, ktorý, ja, ktorý prakticky kde chodí, tak vypredáva štadióny. Takže to, je, to sú asi tri také najpodstatnejšie veci, ktoré ovplyvňujú asi teraz tú, tú našu veľmi pozitívnu náladu. No, bude, bude samozrejme na nás ako, ako s týmto nadstavením a, a s tým, čo nás vlastne čaká. Možno ani nie v tejto sezóne, ale v sezóne nasledujúcej a hlavne tej tretej, kedy sa bude ďalej rozširovať liga, čo nie je strategicky až také prospešné pre kvalitu, tak ako s tým budeme vedieť narábať. Takže Takže teraz sa tešíme, ale už sa naozaj pozeráme aj dopredu. A je taký cieľ rozširovať tú ligu? Dobre vieme, že maďarské kluby majú ešte na dva roky podpísanú zmluvu s Sport League. Je tendencia rozširovať to možno na sever? Uh, na takto, my vieme už dnes povedať, že v nasledujúcej sezóne bude o jednom ústvo, jedného účastníka viac, keďže z prvej ligy napriam, priamo bude postupovať Jeden, jeden slovenský tím, ktorý vlastne doplní, doplní tú 13. klubov na 14. A to je dôležité povedať si, myslím aj pre divákov, že tento rok sa nevypadáva, naopak je priamy postup. Presne, presne tak, no tak čo sa stane je, že, že prakticky tá kvalita sa trošičku ako keby roztiahne do viacerých tímov, takže sám som zvedavý, ako to vplyvní, ako to ovplyvní reálne tie zápasy, ale... Ale hej, toto je rozhodnutie, ktoré padlo. My ho rešpektujeme. Dnes sa na ňo prakticky už chystáme a uvidíme, ako vyhodnotíme to, čo to vlastne s kvalitou ligy spraví a aké budú ďalšie, povedzme, kroky v budúcnosti. Ale to si myslím, že ešte nie na dnešnú debatu. Vie si vysvetliť, prečo Slovan ťahá doma taký porovnaní s ostatnými týmami, kde zavíta, respektíve ostatnými štadiónmi, kde zavíta tak málo divákov. Dobre vieme, že Slovan doma nemá zďaleka takú návštevnosť, ako keď ide do Košíc, tam vie vypredať štadión, ako keď ide do zvolená, ako keď ide do Mánskej Bystrice a podobne. Je to tým, že možno Bratislavčania asi nevážia to, čo majú doma momentálne? Ja by som skôr povedal opačne. Ja osobne som prekvapený, že, že na štadión v prvých štyroch domácich zápasoch prišlo viacej ľudí, než som, než som očakával. Myslím, že ten priemer je niekde na 4.000, čo, čo, samozrejme pri kapacite štadiona 10 tisíc yes. nie je ešte nikde tam, kde by sme chceli byť, ale, ale treba povedať, že vychádzame zo situácie, kedy vlastne Slován si buduje svoju identitu úplne na novo, pretože a potom ako by som povedal, nie veľmi úspešne zakončil svoje, svoje účinkovanie v KHL, tak, samozrejme tomu, tomu svojmu zákazníkovi, tomu fanušikovi musí opäť vybudovať tú, tú, musí si vybudovať tú dôveru a, a zdá sa mi, že, že, je na dobrej ceste, pretože ak dnes sa pri dobrých zápasoch, pri kvalitných súperoch dokáže prísť pozrieť na, v Bratislave na štadión povedzme 6000 ľudí, tak to už je prakticky viac než pri väčšine zápasov, ktoré sa odohrali minulý rok počas KHL. Takže, takže ono to, tá východisková pozícia nie je samozrejme uspokojivá, ale, ale, nie je zlá na to, že verím tomu, že Slován na, naozaj osloví bratislavského diváka a že, že už počas play napríklad budeme svetkami a na plného štadionu. Je pravda, že ľudia majú radi výťazov, víťazné typy a či to je v KHL alebo v Team Sport League, určite budú radšej vidieť svoje musto vyhrávať ako, ako inkasovať góly. A teraz retrospektívne, keď sa pozeráš na to, že Slovan vstúpil do Team Sport League, si toho zástancov vidíš tam viacej pozitív, alebo si vieš predstav, že by sa to robilo inak? My sme, my sme boli a prakticky sme, ako to, to nadstavenie, nadstavenie, filozofické ligy je, je stále rovnaké. Ten proces Celý licenčný prebiehal, by som povedal, oveľa komplikovanejšie, než, než by sa čakalo. A tým, že sme držali a držíme vlastne tú striktnosť v tom, že, že, že predpisy proste musia byť na 100% dodržiavané, pretože iná cesta, iná cesta nevedie v tom, ak chceme teda ďalej ligu zvelaďovať a, a tú dôveryhodnosť tej ligy stále, aby, aby rástla, tak bolo veľmi dôležité počas leta absolvovať ten, ten proces. Uh, udelenia licencií takým spôsobom, ako to bol. Myslím, že treba povedať, že Slovenský zväz hokej, alebo teda výkonný výbor zasiahol do toho procesu dosť výrazne a upravil niektoré, uh, niektoré parametre na vstup do ligy, ktoré by som povedal napomohli tomu, že sa Slovanu nakoniec podarilo uh, licenciu získať. Zároveň treba povedať, že Slovan naozaj uh, vynaložil obrovské množstvo energie, a urobil veľmi veľa dôležitých krokov, ktoré boli nevyhnutné na to, aby dnes sme sa mohli tešiť z tých zápasov, ktoré, ktoré môžeme v lige vidieť. Takže v tomto zmysle ja to vyhodnocujem ako, ako pozitívum. A som veľmi šťastný, že máme Slovan v lige a, a ja verím, že, že nám aj vlastne jeho účasť priniesie o veľa väčšiu emociu, pretože európsky hokej je postavený v prvom rade na Poďme trošku k tým, k tým, témam, ktoré si Slovane trošku začal. Je momentálne problém s klubmi na Slovensku ich z pohľadu ich stabilizácie. Dobre vieme, že tomuto padol za obed Martin. Skalica sa musela porúčať z ligy kvôli tomu, že nebola solventná, nebola v dostatočnom fyzickom, fyzickom zdraví, aby mohla platiť hráčov. Eviduješ takéto problémy v roku 2019 pri niektorých typ sportligových klubov vrátane Slovana? Ja by som povedal, že... To zdravie ekonomické je by som povedal, primerané tomu, a z akého stavu sme sa, sme sa pred 4 rokmi alebo pred 5 sezónami vlastne dostávali. To znamená, že by som povedal, že, že kluby sú stabilné, ale, ale naozaj tá stabilita je ešte stále, tak ako, ako vôbec v profesionálnom športe na Slovensku, veľmi krehká. Takže, takže dnes môžem povedať, že neočakávam, že by sa niečo podobné, ako sa stalo v skalici alebo v Martine, stalo v tejto sezóne alebo v budúcej sezóne niektorému klubu, ale, ale zase treba povedať, že naozaj to zdravie ekonomické klubov je stále v našom regióne všeobecne ako v športe veľmi krehké, takže by som to zase nechcel prechváliť. Keď sme pri športe, profesionálnom športe, dobre vieme, že zákon o športe vyvolal polemiku a hlavne pri hráckých zmluvách. Dobre vieme všetci, čo sa tej problematike venujú, že hlavne Hrácká asociácia Slovenskej typ ligy alebo slovenských profesionálnych hráčov, ak toto SICHPA, inými slovami, bojuje za to, aby hráči mali zamestnanecké zmluvy. Ten zákon, my sme sa o tom aj rozprávali, nie je jednoznačný, respektíve koľko právnikov, toľko právnych názorov. A ako si to vysvetľuješ, ty je v dohľade nejaká dohoda medzi typ ligou, hráčmi, možno SIHPA, alebo ako to ujednotiť ten postup pri tom, či hráč má mať zamestnaneckú zmluvu, ako to je pri viacerých slovenských mústvách, alebo pri zopár slovenských mústvách, alebo má byť SZČO, ako je to vo väčšej slovenských V prvom rade treba povedať na túto otázku jednoznačnú odpoveď. V prvom rade my musíme rešpektovať zmluvnú vôľu tých účastníkov. To znamená, že ako vnímajú svoj vzťah kluby a hráči. Toto samozrejme si musia kluby a hráči vyhodnotiť a ak vnímajú svoj vzťah ako dnes podľa zákona ako závislú, ako závislú prácu, potom samozrejme musia vyhodnotiť svoj vzťah e, zmluvou, ktorá bude zamestnanecká zmluva. Ale opäť sme a, pri tom, že ako si vysvetľujú a, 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 ten zákon. A ako to vnímajú, samozrejme, to je tá zmluvná Ale je to smierodatné? To by malo byť v demokratickej spoločnosti prioritné, áno? A, to, a, a asi aj je. Ale či je smerodatné to, aké? že ako ten klub vníma znenie toho zákona, alebo aké nie, ten to znenie zákona nie, zákon, nie, ten reálne. zákon hovorí jasne, že ak je práca závislá tak je zamestnanec. Ak nie je závislá, tak môže byť iný. No, no, iný, uh, sa o tom, že čo je závislá ináfor. práca. No a tá, samozrejme, pricháte. že teraz je, teraz je veľmi špecifické a je veľmi náročné jednoznačne posúdiť, hlavne v športe, ktorý je, tak by som povedal, ne, nejednaký. On je ono, športovec profesionál, ktorý hrá hokej a športovec, ktorý je, povedzme, kanoista, profík, to je tak rozdiel, ne, sú tak rozdielne športy, napriek tomu, že môžu byť kľudne obidva, oba športy, povedzme kolektívne, že jednoznačne ako keby pomenovať globálne sa to nedá a každý prípad jednotlivý treba vyhodnotiť samostatne, samozrejme. Tak, no kde a, do toho práve preto, hokej. a práve preto my teraz vítame aktivitu, ktorú ktorú vytvoril vlastne Dušan Titel a ako poslanec preložil pozmeňovací návrh, novelizáciu vlastne zákona o športe, ktorá práve v tejto, v tejto otázke, by som povedal, nadstavuje oveľa jednoznačnejšie pravidlá a to, že práve tú, to, to, skúmanie tej závislosti práce v športe prakticky z, tej, z toho zákona vyhadzuje a ponúka len vlastne tie možnosti, ktoré dneš, dnešný zákon o športe ponúka, avšak bez toho, bez tej nejednoznačnosti skúmania tej závislosti práce. Toto samozrejme kluby, hráči a vôbec profesionálne športové hnutie na Slovensku veľmi víta a, a kvituje a naozaj držíme palce, aby, aby tento, táto novelizácia bola Myslím budúci týždeň schválená a tým pádom naozaj prinesie oveľa viacej pokoja do profesionálneho športu na Slovensku vôbec. Ja rozumiem tým nezhodám, pretože nemôžeme porovnávať kolektívny šport, akým je hokej, kde ti tréner nakáže, alebo klub ti nakáže, kedy máš byť na štadióne, aký dres si máš obliec, kedy sa ide na zápas, kedy máš voľno. Rozumiem tomu, že to u niekoho vzbudzuje známky závislej práce. V porovnaní s tenisom, kde ten tenista si sám určí, kedy má tréning, sám si určí trénera, sám si určí, aký dres si dá na seba, na ktorých turnajoch sa zúčastní, čo hokejista samozrejme v tých zápasoch nemôže. Toto si veľmi dobre otvoril túto tému, lebo ty si napríklad povedal ako keby ten jeden pohľad, ako by sa dala vnímať a bez pochyby, akože je to legitímny pohľad, ako by sa dal vnímať vlastne ten vzťah toho hokejistu akurát, že dá sa k tomu dodať aj to, že hokejista napríklad v každom momente toho zápasu sa rozhoduje úplne slobodne. On, on nikdy neurobi dvakrát v to isté rozhodnutie za, za celú svoju kariéru. Vždycky každá situácia je tak originálna, aká sa už Presne v takom momente už nikdy v tom zápase nebude. To znamená, že hráčovi sa tiež nedá nakázať, že ty dnes strelíš 5 gólov, alebo ty dnes robíš 10 block shots, alebo, alebo 50 krát vystrelíš na bránu. Ja to to, tam, to, tam je toľko rôznych pohľadov, ako toto určiť. A, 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 sám vidíš už na základe tejto debaty, aké to je nejednoznačné a to ešte celé počiarknúť tým, že u nás tréneri, ktorí by v tomto vnímaní mohli byť tí nadriadení toho hráča, nie sú zamestnanci, ale sú práve dodávateľi a služby sú SZČO a tam už vôbec nemôžeme potom hovoriť o nejakom vzťahu nadriadenosti, podriadenosti, pretože ten nadriadenie nie je zamestnanec. To znamená, že, že toto úplne vypadáva. takže, takže ako aj na základe tejto debaty je zrejme, že tá jednoznačnosť je veľmi, veľmi, by som povedal, otázna a práve tá novelizácia dáva oveľa jednoznačnejšie pravidla alebo to nadstavenie pre, pre výkon teda profesionálneho športu na Slovensku. No áno, je to, je to určite bod pre polemiku, lebo v tom istom prípade, ako si, si sa ty na to pozrel, tak by sme mohli povedať, že nejaký vývojár, nejaký softverový inžinier v IT technológii tiež by nemohol javiť známky závislej práce, pretože on niečo vymýšľa, čo ešte nebolo vymyslené a takisto mu nikto nekáže, čo to má byť. Takže je tam, nie sme práve, je tam veľmi veľa polemiky aj, aj živnostník alebo sa to čo, takže, takže ako to, to je, je, to, je, to, je to taká debata, ktorá asi nemá nikdy nejaký jednoznačný, jednoznačný záver a preto aj my ako prohokej a SZLH, myslím, že ako Slovenské zväzladové hokeja, naozaj necháva na rozhodnutí a posúdenie naozaj tých, ktorí sú dotknutí, to znamená klubov a hráčov, pretože oni sú jediní tí, ktorí máš rozhodujú informácie. o tom. Máš informáciu o tom, že kluby si viem predstaviť, že by radšej nechali SZČO a ty, treba povedať, zastávaš kluby. A pro hokej je akciová spoločnosť klubov, nie hráčov. Máš informáciu o tom, že hráči by privítali Áno, a a sa samozrejme, ľudí, samozrejme, samozrejme komunikujeme aj s hráčmi, pretože Liga nemôže fungovať bez toho, aby sme mali spokojných hráčov a to, čo sme vlastne pre hráčov za posledné 4 roky urobili, asi dosť jednoznačné. Bez pochyby minimálne to, tá stabilizácia klubov, treba povedať, že to, to je... To akože, to, akože samozrejme, netreba sa tým akože chváliť, to sú ako fakty a, a preto treba povedať, že naozaj komunikujem s chalanmi. A dokonca dnes večer mám jedno veľké stretnutie, kde si ideme opäť e, tieto otázky, ktoré sú najaktuálnejšie, ako prejsť. Takže, takže s chalami komunikujem a viem a môžem teda celkom smelo povedať, že je, by som bola drvivá väčšina blížiaca sa 100% hráčov, ktorí preferujú mať na výber. Neobchádzaš ne... v tomto hráckú asociáciu napríklad, lebo oni by mali byť tí predstaviteľi a hráčov. Ne? Ja by som naozaj privítal, keby, keby na Slovensku fungovala hrácka asociácia tak ako, tak, ako spôsobom, ktorý by bol naozaj jednoznačný v tom, že, že hrácka asociácia by mala reprezentovať, v prvom rade by mala vedieť pomenovať ktorých hráčov zastupuje, akých hráčov zastupuje. Toto sa nám pri SIHPE nepodarilo zistiť prakticky do dnešného dňa, čo je veľmi ťažké potom ako keby nájsť ten dôvod toho partnerstva, a toho dialogu, keďže neviem vlastne v koho mene ten môj partner v tom dialogu a rozpráva. No a potom druhá vec je, že keďže ja komunikujem tiež s tými chalanmi a z väčšinou z nich som, som, som kamarát a asi sa s nimi poznám lepšie než ktokoľvek, kto proste pracuje ako, ja neviem, právnik alebo úradník, alebo mimo teda toho športu posledných 30 rokov, tak, tak proste ten názor poznám a viem, že, že tí chalani tu vítajú tú možnosť, že majú na výber. Názor teda prezidenta Sichpy je, že mal by byť iba jedna možnosť a to zmluva zamestnanecka. A v tomto ja vidím veľký teda konflikt alebo teda rozpor v tom, čo hovoria hráči a čo hovorí zástupca Hráckej asociácie v mene údajne hráčov. Takže toto je, také, to je, také to je taká nešťastná situácia, pretože ja by som očakával, že, že ak niekto hovorí v mene hráčov, tak hovorí v ich prospech a nie proste v ich neprospech. Lebo uzužovať možnosti a rozširovať možnosti, vždy zúžovanie možností je, to, tomu, je, je negatívne a rozširovanie je pozitívne. Nie, nie je to kvôli tomu, že si práve prezident Cichpa Oliver Pravda, aby bolo jasné, o kom sa bavíme, spravil ten právny názor, aj je právnik on, že práve hokej spĺňa známky závislej práce a preto nemajú hráči na výbera, musia byť pod zamestnenskými zmluvami. Ako toto môže byť názor, avšak my dnes v súvislosti s touto témou hovoríme o podpore alebo nepodpore poslaneckého návrhu a novelizácii zákona, ktorý práve túto otázku vyrieši. A tu je práve to, že tu teraz nejde o ten názor, že či hokej je závislá, či splňa znaky závislé práce alebo nie, ale o tom, že či chceme mať možnosti, pretože vieme, ak prejde, tento, ak prejde tento, táto novelizácia, tak vlastne tá podmienka tej závislosti vypadne z toho zákona a tým pádom nám legitímne dáva už všetky možnosti, ktoré ten zákon dáva, bez toho, aby sme túto tému museli ešte raz ako keby otvárať. Takže túto ten právny názor nie je podstatný, tu je o tom, že či chceme mať tie možnosti, alebo nechceme mať možnosti a chceme mať len tento jeden direktívne nariadený spôsob, akým môže klub podpisovať profesionálneho športovca v hokeji. A to, ak nie sme nejakom diktatorskom, ja neviem, Nemecku alebo, alebo, Rusku za starých čiast, tak, tak, toto akože v bežnej demokracii, akože v súčasnosti je, je proste nezmysel. Poďme sa na hrádzke zmluvy, ak môžeme pozrieť ešte z iného uhla. Je v pláne nejaká ich úprava v tom zmysle, že evidujem veľa stiažností na to, že Chalan sa zraní na tréningu pri vykonávaní svojej práce, zraní sa na zápase pri vykonávaní svojej práce, aj sú mu škrtáne jednoducho peniaze z toho platu, ale on sa nezranil kvôli tomu, že chcel sa zraniť, ale kvôli tomu, že sa obetoval svoje telo alebo všetko, čo mohol, robil preto pre ten tím a preto, aby ten tým nedostal gol. Je v pláne nejaké zjednotenie tých zmluv, aby napríklad, a toto bol len príklad, aby napríklad k takýmto veciam nedochádzalo? V prvom rade musím povedať, že stále viac a viac Mustieva podpisuje alebo teda ponúka a dohaduje sa s hráčmi, alebo teda hráči s Mustvami, lebo ona je to vlastne tá dohoda je, je rovnoprávna o tom, že, že práve takáto situácia, že keď sa hráč zráni počas zápasu alebo počas tréningu, aby nejakým spôsobom nedoplácal na to, čo je logické, to samozrejme s tým nemôžem súhlasiť ani ja, ani ty, ani, ani nikto. Avšak niekedy je tá interpretácia toho stavu skutkového trošku otočená, pretože ak, ak zmluva hovorí o tom, že v prípade zranenia... Má byť, povedzme, buď hráč, ale buď hráč svo, svojou, e, svojou aktivitou, alebo klub v mene hráča, povedzme, vytvorá nejaká poistka, ktorá vlastne tú stratu vie kompenzovať a, a k tomu nepríde z akéhokoľvek dôvodu, tak potom vlastne ten výsledok je taký, že my rozprávame o tom, že niekto sa zraní, a potom vlastne nedostáva tú odmenu, lebo je zranený. Ale to B sa už nepovie, že prečo. Takže ono to nie je také celkom jedno, jednoznačné. A čo je vlastne ešte podstatné, je to, že my ako Prohoké nikdy nebudeme vstupovať do toho, na čom sa dohodnú vlastne kluby a hráči. Pretože my za to tú zodpovednosť neberieme. My nie sme účastníkom tých zmluv. Preto my necítime ani právo do toho vstupovať a nariadovať im, viete, čo vy sa musíte takto alebo takto dohodnúť. My veríme naozaj v tú zmluvnú vôľu tých, tých jednotlivých strán a ja aj vidím tú tendenciu, že naozaj tých prípadov, kde sa pozabudne na tú poistku alebo, alebo sa nadstaví proste tá zmluva tak, že naozaj, že ten chalán, keď sa zraní, že tie peniaze potom z nejakého dôvodu nemá právo dostať, tak je toho stále menej a menej a ja verím, že čoskoro to bude už na takej úrovni, že, že sa taká situácia prakticky ani nestane. Verím tomu. Nie je nevýhoda takéto zmluvy voči hráčovi z toho pohľadu, že mu klub na rovinu môže povieť, povedať, poviem to laickou rečou, buď podpíš, alebo... To je obchodná nech sa situácia, áno, to je ako keď ideš do obchodu a teraz niekto ti ponúka niečo a ty si to buď zobereš, alebo si to nezobereš. A, a toto je presne to isté. V nejakej situácii je silnejší klub pretože má na výber viacej hráčov takej kvality. Určite aký. sa hráčov. A na druhej strane, strane zase môžeme baviť o hráčoch, ktorí si môžu vyberať klub, cool, pretože sú takí dobrí, lebo v markete takých hráčov voľných nie je. A vtedy si zase má tú tendenciu ten hráč viacej diktovať a, a vydobiť viac v tom vyjednávaní. Ako, ako ten klub uh, možno pôvodne, pôvodne plánoval. Takže toto je, si myslím, taký nemá, bežný život nemá a do tohto, to do tohto by sme neradi vstupovali. A aké sú kompetencie pro hokej? A ja ešte na záver sa opýtam, pretože viem, že došlo k nejakým zmenám zloho ako Slovenský zväz hokeja. Prebrali ste kompetencie, hlavne čo sa týka riadenia súťaže. Po opravom, ak sa mýlim, marketing po zostal pre pro hokej. Pro hokej v prvom rade treba povedať, že je organizácia klubová organizácia, je to obchodná, obchodná spoločnosť, ktorá zastupuje kluby pri akýchkoľvek rokovaniach, pokiaľ sa bavíme o kluboch. To znamená, že či smerom k zväzu, či smerom k zahraničným partnerom, či smerom k obchodným partnerom, alebo aj predajú televíznych, televíznych práv napríklad. A čo sa vlastne zmenilo je, že Prohokej bol poverený zväzom v posledných rokoch aj športovo-technicky riadiť e, lígu. Tera, čiže, čiže, to prakticky robil, robil, riaditeľ. Dnes sa zmenilo de facto len to, že neriadí ju jeden človek, ale riadím ju ja a ešte dvaja ďalší ľudia, e, zastupcovia SZLH. E, to znamená, že, sme, že rozhodnutia robíme prakticky v trojici, ale de facto ako ten, to technické nadstavenie je veľmi podobné. Uh, Richard, ďakujem veľmi pekne aj za toto vysvetlenie, ďakujem aj za to, že si si našiel čas a uh, určite sa ešte ďakujem. v priebehu sezóny uvidíme, ak príde niečo zaujímavé. Radi a tento pozveme a dúfam, že sa vidíme aj v Trenčine 19. Na, na All Star Weekend. Určite áno. A ďakujem veľmi pekne aj vám, že ste si našli čas. Podľa mňa veľmi zaujímavá debata. Lajkujte, šerujte, odoberajte, ak sa vám táto debata páčila. Vidíme sa na budúce.